Ty vole, však to neviem nájsť. Už to vidíš. Už to vynájdeš. Už, a mámo! Ty čo máš, chromé ruky? To je záručný zálep. Jeden pokus už bol, o mimo záručný. Ale pili ste to dobre. On čo tam tú pasku na dopravek v návode pýtol. Ja mám na piču, to bolo zase kúžne. Ej, princi, čo to zas máš? Opatrne, ne? Opatrne. Kažisko, je dobre? Kúkal si? Ja? To je, kde je ten kábel? Tam by mal nejaký ten kábel. Čo, baterky sú? No, dali ju nedáš. Pomaly, aby tá baterka neulepila. Kontrolujte výchylky, aj ľavú, aj pravú. A Timo, dokedy si tak štýl ráno? To ti má výškovku jak kuráre zohnutnú. Čo ste dovo, ne? Nie. Môžem? No. Poď teda. Ja. Čo? Čo tu je? Tá výstrelka má byť tak taká bola? To spôsobí zahnutá? Bolo. Ty by ste zbejú nahrývať a zahrývať? Tie je tak zima není. Uriková výstrelka. Máš, lebo to spadne fritko. No ty šibre, čo mám robiť? A to musí ísť na rýchlosť. A sedel tam a môžem. Nervózne, to je skúšam o tom rovno, aby sa lepšie rozhodli zimu. To je zima, čo je tu káva. A čo mi to dáš, ak ty máš tým prískať, ne?
Takže to aj nestíham sledovať. A kamera zaostrova človeče. Povedzme, ide teraz tam k sebe, aby tam bol aj on. Zase toho komára! Počúvaj, zakrý žmich, ide tam k sebe. Tak čudno to išlo aj hore. Ďakujem.
musíš kresliť čárky ze smerovku do snahu. No, môžeš, si snívaj. Páš mi to tu nájsť. Dobre, akurát. Dobre, dal som len na 5 minút.